Takže ahoj, som Fleur Delis. Prepáčte, že som dlho nenatáčala videa, no ale nemohla som ako natáčať, pretože ja mám ten nový mobil, hovorila som, že mám ten Microsoft a musím sa ešte na ňom poriadne naučiť robiť a odozdávať videá mi už vôbec nejde, no na tomto mobile ešte to skúsim nejako vyriešiť, tak a veľmi ma to mrzí, že som neodozdávala veľmi dlho to nejaké videá, ale nebojte sa, sľubujem, že dneska odovzdám, ak sa bude dať. Tak, pustíme sa na túto hru, ktorá sa volá Shadow Dungeon. Je to super hra, ja ju hrávala som s kamarátom, no teda s Lukášom Gogom Jakabšicom. Určite ho niektorí poznajú, určite niektorí nie. Keby niečo, no tak len napíšem do komentu, že do komentu, ako sa volá na YouTube. A Roko, keby tu bol, lenže on neviem, či by to natočil, lebo jemu to nechce vrať niečo spustiť na internete. Tak teraz ideme na môj prihlásený. Pozriem sa, či mám dobre všetko. Áno, mám. Dobre, dáme si login. No ľudia, na začiatku to budete musieť hrať ako host, ale potom, keď budete mať ako napríklad, tak tuto máme postavičku. Ukážem vám najprv aj menu, pozrite sa. Tak, tuto. Prepáčte, tu. Takže. Tuto, hneď prvý. To je takýto chlapec, tak to je v takom armore, toto je dievča v armore, toto je nejaký, neviem, s takou helmou, kostričiak, viking a takéto dievča. Ja mám práve toto, pretože krajšie, aj farbu som si zmenila, mal som kedysi červenú, lenže to už si nevadí. A tuto máte, že mám napísané, počkajte, toto si musím pozrieť. Prepíšte. Dobre, prepáčte, veľmi ma to mrzí, ale... Okay. No, dobre, prepáčte, to mi písali nejaký komentár tamto. No a vlastne si môžete meniť aj farbu, aj toto. Teraz vám ukážem inventár. Inventár je backpack, equipment, či neviem, ako to povie. Toto je váš inventár. Tak, toto je moja zbraň, toto som dostala. To sa dá aj vymieňať s inými hráčmi, ktorí tu sú na tejto hre. Nemyslíte si, že ste tu len sami ako v Minecrafte napríklad do začiatku, ale neriešim. Dobre, peniaze mám 799, za tie peniaze si môžete kupovať nové zbranie. Tak napríklad, toto zbraň mám takto, počkajte, to vám ukážem teraz. Je super epická, lenže neviem, ja ju nepoužívam veľmi, pretože nechcem proste použiť. Toto je moja epická zbraň druhá a toto je moja druhá epická zbraň, tie mám najradšej, lebo tie sú najsilnejšie zatiaľ. Aby ste sa pýtali, toto je obyčajný štít, ale ten štít mám preto, lebo niekedy sa zíde ten štít. Takže ľudia, nevyhadujte svoje štíty ani také veci z inventáru. Prepáčte. To mi píše tá snílek. Prepáčte, to si nevšimajte. Prepáčte. Prepáčte. No, prepáčte. Tuto máte potom, toto, aby ste vedeli, stačíte shift a pravým a ukáže sa vám. Toto je super epická zbraň, najlepšia. Musíte len toto, napríklad mám tieto 3, lenže potrebujem ešte takéto. Potrebujem tento mesiačik, toto slniečko, kostričku, a to už je to je len 3. Ale tie 3 sa neviem, kde dajú zohnať, ako.
A ešte vám chcem ukázať teleporty. Tuto sú všelijaké miesta, portnete sa kde chcete. The dungeon, tam si to vám ukážem na konci. Sherwood Castle, tam je asi, tuto proste sa portujete. Arena, no Battle Arena, no už podľa toho názvu viete, že Battle, no Arena. Takže ja som modrá a sú tam aj červení niektorí ľudia. Tí, ktorí sú červení, bojujú proti modrým a modrí proti červeným. Proste je to ako veľká miestnosť, ako šachovnica. No, ideme tam a ukážem vám, čo myslím tým, že šachovnica. Vidíte? Ja som na modrej strane. Vidíte ako šachovnica. Ja som na modrej, tuto je červená. Vidíte? A tu každý bojuje proste. Ale vidíte? Nás je 77, ich je iba 26. A týchto ja nechcem teraz bojovať. Ukážem vám potom moje skilly, ale to bude až na konci, tak sa teraz vám ukážem. A teraz vám ukážem aj klany. Vidíte? Tie, ktoré sú žltým, no tak tí, ktorí nie sú prihlásení na tejto hre, no tak tí chodíte iba do týchto klanov, čo sú ukázané žltým. A tí, ktorí sú prihlásení na túto hru, tak tí môžu ísť aj tam, kde je ten nápis toho bielým. Lebo títo hostovia sa tam nedokážu dostať. Tak idem tam. Finodax, či čo to je. Tak, toto je ten klan. Ľudia to vytvárajú a tam chodia veľa ľudí. Tu máme hneď draka. Vidno. Dobrého. Tak predstavujem vám všetko v tejto hre proste, aby ste vedeli a môžeme z toho natáčať nejaké série, len budem musieť s niekým sa dohodnúť, napríklad, že zavolám Roka, Lukáša Gogeja Kapšica, lebo som Miu možno, ale ona by to nehrala, pretože viete, aká je. No a tuto, keď stačíte O, tak sa vám ukáže, kto je, kde, no proste kto tu ako je v tomto terastu. Twigley. To je neviem. Dobre, tak má takýto super. Má teraz zatiaľ Warhammer a trojanský štít. Dobre. Aha, to je tu. Eren. Eren má takú Poison Great Axe a Morning Star. Dobre. Ale nie ako ja. Ja mám oveľa lepšie než oni. A ja si neviem. A tam si môžeme aj dať, a tam si môžete aj riadne tieto zbranie. Ja som si dala na 100 všetko, na tieto zbranie. A tuto máme hneď aj takého vokoláka, ten sa volá, počkajte, už si nepamätám ani ja. Likan. Dobré meno. Tak a Susu klan sa pozrieme a ukážem vám aj moje klany, niektoré miesta, ktoré by som mohla vydať, ale neviem, lebo to sa... No, ako môžete vidieť, toto okolo Isle of Eclipse, to je také miesto, kde tam je tiež takéto pozadie. A môžete... počkej, sa predstaviť. Vidíte tohto vlka? To si tam môžete na ňo sadnúť, proste všeličo. Ukážem vám, prečo to dievča má tak vlka. Lebo, pozrite sa, môžete si kupovať takto zvieratá, napríklad koňa, ale môžete mu meniť aj farby, nielen musí mať takú farbu. Alebo tohto vlka, tento vlk je epický, najviac asi, wolf, môžete meniť všelijaké farby, čierna, sivá alebo hnedá. Toto je na vás. Draka, ale nie takého toho veľkého, lebo toho veľkého neviem, ako mám získať, ale môžete mať všelijaké farby proste. Červená je epická na ňom, modrá, fialová dokonca, čierna, hnedá naspäť. Pavúk je úplne asi, ale pavúk je podľa mňa najslabší, toho zabijú ako nič. Lev je epický, ten má cukrový chvost a celkom sa mi ľúbi a môže mať farbu inú. Bielý je trochu krajší než ten hnedý. A jednorožec, moja obľúbená vec najviac. Jednorožci v tejto hre sú veľmi silní. Tak, dajú iba 2-krát do vás údru a už ste mŕtvi. Ostatní len musia viackrát do vás udierať, ale on iba 2-krát a už koniec, už ste proste preč, papa. A bieleho nechcem, lebo ten je hnusný, čierny je krajší. Alebo viete čo, napíšte do komentu proste, že ktorý sa vám viac páči, čierny alebo biely, alebo aké zdiera. Potom tu môžete mať vojaka, takéhoto vášho, takúto vojačku, no, s takým istým cepíkom ako ja, tohto s tou helmou, kostru, vikinga, taký ste dievča, len inej farby má a tohto tu, to je taký, neviem, to je taký,
Vidíte, ako môžete vidieť. Potom tu je aj ten vlkolák. Ten vlkolák je epický. Pozrite tie nohy, tie pasáky. Packy. No, neviem, ako to povedať. No a môžete byť aj vy takáto postava, lenže to sa platí za riadne peniaze a ja nebudem míňať si svoje, čiže kašľam vám. A toto je ten, bojový kôň, var, čiže vojnový. Ale dá sa jazdiť aj na tých zvieratách, to viem. Tohto tu ešte máte. Potom tu máte Minotaura, všelijaké farby sa dá meniť. Modrá, červená, hnedá, čierna, modrá, červená a hnedá, dobre. Potom tu je takýto, to je taký trochu slabší, toto je tiež slabý, to je na nič. Ale epická vec na konci bude. Ukážem vám tu najepickejšiu vec. Toto je tiger, tohto si môžete kupovať, žiadne. Ale dobrý je, pozrite, môžete mať farbu bielu, alebo možno takú klasickú. Ja by som mu dal asi tú bielú farbu, lebo každý berie bieleho, aj páči sa mi hrozne ľúbi. Potom tu máte takého ohnivého draka, ten je epic. Môžete mať fialovú farbu, zelená, čierna, alebo normálna. Potom tu je Griffin, to je toto, na polo orol, na polo lev. A toto je, môže mať modré, čierne, až do hnedej. Teraz tá epická vec, ale nie zase tak veľmi epická ako tá posledná, ale trochu epická. Krídla. Môžete takto lietať a môžete to mať vo farbe modrej, čiernej, hnedej. Toto je epic. A tieto krídla, dračie krídla, sú epic. Pozrite. Hrozne sa mi ľúbia, sú veľmi veľké. To sa mi na nich ľúbi, že môžete lietať a môžete mať farbu fialovú, zelenú, čiernu alebo takú klasickú. Rozhodnite ľudia, buď tieto krídla, alebo tieto. A aj za toho jednorožca hlasujte. No, previedla som vás, vidíte, tuto si komentujete, píšete, vidíte toho tigra tam. A to ja vám ukážem teraz niečo moje. Tak, desing si dáme. A tuto vidíte, toto je môj priestor, kde si môžete dávať, vidíte tieto veci? To si vylepšujete. Teraz file, open, dáme dačo, neviem čo, počkajte. Dáme asi tento, ale ak to bude ten blbý, no tak ten nechcem. Tak, a teraz vám musím to dať. Tuto vám neukazuje nič, ale počkajte, ja to idem vypnúť, stats. Počkajte, desynced. Potrebujem to trochu. Rocks and plants. File. Dobre, tak tuto sme v desync módu. Čiže desync mód, že máte ako riadne život, ako keby ste to naozaj boli. Čiže tak ja si tuto takto vytváram klany. Tuto vidíte toto, tento tu, pajačik, čo má otáznik, ten vám dáva zbrane, ale musíte zobrať accept a zabiť niečo a nejakého tvora. Tam vidíte, som si tu dala, že mobov. Takéhoto tigra a do Kolisea ide sa tento chodníček, tamto je ďalší taký. Tento chodníček, trochu zabugovaný, ale čo už? Tak tuto vidíte, zmena farby rúžovo. Neviem, aká to je farba, asi taká grsková alebo taká plesnivá. Vidíte, ešte aj Griffiny tu máte, tie lietajú epicky, tie sú epické, ale aj silné. To vám hovorím, že silné sú. Môžete chodiť proste všade, ale tu máme aj draka, ale dokonca nie modrého, ani takého hnedého, ale zeleného. Dáme páňovní. Mám veľa takých klanov, ukážem vám mojich tých viacerých. Open, no počkajte. Toto dáme open. Počkajte, aby ste nevideli nič epické. No, počkajte. Edit. Počkajte. Tada! Toto je môj druhý. Taký je to, vidíte, dala som takú dobrú farbu pozadia a stromy sú modré a čierne. Koníček, pozrite sa, ale koníček není zase tak silný. Ale viete čo, ja nejdem zabíjať koníka, keď je, tak viete, vidíte, jednorožec,
biely, ale som chcela čierneho, ale už nemá. Tam je taká veľká väža. Toto je nedokončená mapa proste. Tak ideme zase naspäť na moje. File. Open. Tak prosím vás, toto bude prekvapenie tiež, prosím. Tak, toto je môj druhý klan. Vidíte, že zem som, no pozadie som dala čierne. A tam je veľké koliseum. Aby ste sa pýtali, čo je koliseum, je no, ako keby gladiátorské niečo. Tam bojovali gladiátori, lenže pozrite. Tuto máme takýto domček a v tomto domčeku sú presne tie, no, weapon merchant, znamená, že vám môžete kupovať za tie peniaze, čo máte vy. Vidíte, ja mám 799 a môžem si kúpovať napríklad Health Potion, to je keď napríklad už tak. Ring of Warding, to neviem čo je, ale toto sa mi zišlo, neviem či ich mám, počkajte. Jaj, už som minula všetky, ale to stojí koľko? Je to je? 145, čo si ty taký žebrák, ale není žebrák, len Ring of Hardiness. Ale ja mám taký ring, ktorý mi, toto. Ring of Health, ten je dobrý zatiaľ najviac asi. Ale vy posúdite sami. Máme 3 výbery, ja môžem, aj mám mamúk. Kúpim si. No. Mám, a dobre, mám. Ukážem vám to epické. Len ja si naspieram naspäť prašky. Au, vypadni. Počkajte. Musí ísť ten debilko za mnou. Počkajte. Hej, tak poď. Ľavý na ňo kliknem. A počkajte. Sledujte ma. A rana do čierneho, ale on bude... Uvidíte niečo epické. On za mnou chce utekať, ale uvidíte niečo epické. Poďte za mnou, prosím vás. No, počkaj, nepoďte za mnou, ale nech ide za mnou. Dobre, ja tu stojím a robím, že haha, som bezpečí, ty debilný lev. Ale uvidíte niečo epic. Haha, som bezpečí, ty debil. On sa ku mne Vidíte? A už ma zabíja. On môže páliť takéto guličky. Ale keď aj idem hore. Možno tam jedno trafí. Uvidíme. To trafil. Trošku je to zabukovaná hra, ale dobre. Nech ma zabije už. Bože. Nechaj ma ty debil a ja ťa nechám. Radšej sa potnime do susu. Lebo ten len ma bude zabíjať do nekonečna. Kde je susu? Susu, ty. Nikto tu není. Na tento klan chodia veľa ľudí, ale dneska neci. Joj, teraz idú moje skille, milé. Červenými musím bojovať, s modrými sa nedá, lebo to sú vaši kamaráti. Ako? No, nedalo by sa mi. Vidíte, už bojujú všetci, ale ja mám dobré zbraničky, takže s kým idem? Kokomo. S tým sa mi nechce bojovať, ten je môj kamoš. Ja kamošom nechcem byť. Bex, Michos, také, no, majú dobré mená. Michsos dokonca. Kokomo, alebo tento tu. Kto vyzve tam toho? Narendra, Ghost Prince. Veľmi Ghost Prince. Počkaj, aký ide mám ja? Klan? Aha, klan som Meang, Lefono a F. Počkajte tu. Počkajte, ja môžem meniť zbrane teraz, ale čo je dám? Rozmýšľam. Ja ho mám. Ja ti dám tento. Jej. Toto predám, tieto dve. Čo? Mňa to odpojilo. Počkaj, neodpojilo vlastne game over. Pohľad mi minc.
Tak ľudia, toto bolo z našho videjka všetko. No povedzte, dajte lajky a píšte do komentu, že či chcete ďalšiu časť tohto. Ak hej, tak sa uvidíme pri ďalšom videu. Tak sa majte.